Ahojte, dnes vás vítame zo Zvolená s novinkou našej realitnej kancelárie Moderný maklér, kde vám chceme ponúknuť kvalitné bývanie s dostatkom súkromia a pritom v bezprostrednej blízkosti centra. Reč je o developerských projektoch Sokolka a Vila Kukučina. Keď chcete vedieť viac, sledujte náš profil. Tieto moderné byty s nádychom elegancie vás určite dostanú. Príprava pre elektronabíjanie a uzamykateľné miesto pre bicykle a kolobežky pre ešte väčší komfort jazdy do centra. Ponúke 1-, 2- a 3-izbové byty až do výmery 146 m². Objednajte sa na obliadku, nakoľko byty sa už míňajú. Nízke náklady, moderné smart technológie a ako bonus táto nádherná terasa. Chcete zažiť pocit súkromia a pritom absolútny kontakt s centrom Zvolená? Vila Kukučina je tým pravým miestom.